Máme tu prírodného dekana Fakulty telesnej výchovy a športu a bývalého olympionika Mariana Adlerku. Dobrý večer. Ďalej všestranný kondičný tréner a crossfit rozhodca Ilja Čiš. A človek, ktorý priniesol na Slovensku crossfit a mimochodom na Slovensku takisto toto vršiel Dominik Hopiak. Spovedať a diskutovať s týmto troma pánmi bude prednášajúci fyziológiu na FTVŠ a kondičný tréner Viktor Bielik. Ešte raz práve príjemný večer, ja myslím, že sa bude nielen veľmi dneska zabáva, ale že sa niečo bude aj nové. Myslím, že prešli a začneme takými priamými otázkami. Máme už dneska zničil? Ja? Jasné, myslím, že skoro všetci často. Te oprava mňa, myslím, že okolo 10 rokov, či od tebe sa s profesorom Kantorom podarilo zranenie na hodne telesného výkonu a športu na program kondičného trénera. Je to trošku viac. Myslím, že myšlienku priniesol už nebolý bývalý dekan docent Šimonek, ktorý mal na minulý rok niekde vo februári. A on to začal definovať, že však atletiky robia 2 roky a myslím si, že nebolo zle to začať nejakým spôsobom školiť. A v roku 90 rokov a potom vlastne niekde okolo 2002 boli prví študenti, ktorí boli oficiálne certifikovaní ako kondičný tréner. Chcem to vám povedať, ale zaujímalo ma, dúfam, že aj nás, že z toho pohľadu ako olympionika, ktorý sa zúčastnil aj jednej a zimnej olympijských hier, si v podstate silou boli úsmečný športovec, prosím, je tu nejakých 5-6 rokov na Slovensku, priniesol niečo nové? Určite áno, ja si myslím, že je to výzva, aj keď mnohí hovoria podobne ako Sparta, bez je to čistá komercia, ale tak je to, ľudia sa málo hýbu a treba im dať nejaké ďalšie možnosti, určite má svoje výhody a nevýhody, ale to sa budeme asi dať nejakú dôvodnú kvalitu. No, som chcel počuť niečo iné, ale dobre. Vieš, prvá téma je taká, že naozaj, či je to úlohný tréning, alebo že či je to niečo, čo, či už výkonnostné kráľovství, alebo je to prezidenta z výkonnostné kráľovství, či s tým niečím podobným prišli do styku, alebo naozaj bolo treba robiť nejakú renesanciu, obrendovať to, robiť tam nejakú značku a počkať pár rokov a to sa vlastne spustiť. Tak to by som chcel, že či bolo to pre teba naozaj zravecinový alebo skôr taký opračený na nejaké veci, ktoré musí na tým aerovoláciu vypraviť? Ja nie som zrovna úplne najväčší odborník do CrossFitu, to znamená máme Dominika, ktorý teda Austrálii certifikoval, keď sme sa o tom bavili, že náš tam ide, že je si to obrovný ešte pre roky, keď nás študoval. Takže tú historiu to znam určite lepšieho. Ale fakt, že však píše, že si to poznáte, je to spojenie viacerých športov, z môjho pohľadu nevýhoda, že častokrát neviem, na čo sa mám pripravovať, lebo tie súťažné podmienky nie sú dobre dané a to môže byť výhoda a nevýhoda, ak sa to vezme. Ale určite mám doplňa, sú potom viacej oznámení. Takže je to niečo nové, má to svojich nadšencov a má to svoje podstatnenie. Otázka znie, že či je to naozaj pre každého a či to je, by som povedal, tie benefity toho sú použiteľné ako niekde v otázke, ktoré je v rámci kondičnej prípravy mnohodobných športov. Takto by som to asi odpovedal. Dobre, zatiaľ je tam trošku sterilný, na to ako poznám, ale dúfam, že trošku viac mi kúsme. Ilja Dominik, vás dvoch v podstate vnímam, Ilja ma ešte zločil, lebo niekto bol zase o študent, že sme boli dlho v kontakte. Ja si pamätám, že sme sa raz vracali z tréningu za atletickú rovnováhu a vy dvaja ste tam boli s nejakou skupinou, mostom na Frankovi, to bolo v roku okolo 2011. Niečo ste tam robili, v podstate my sme taký malý pocit, z toho sme sa na vás pozerali, že vy ste všetkých tých veľkých chlapcov vyťahli z posilky a začali ste im ukazovať, že sa dajú robiť aj nejaké iné veci. Určite to malo veľký o vás, pretože v podstate vy ste mali, myslím, že na Markize aj priamy vstup, myslím, že to bol nejaký každý piatok. Takže skúsme nejakým spôsobom prísť k tým začiatkom, že ako to celé vlastne tu vzniklo. Asi ste boli úplne prvý na Slovensku, to neviem, ale myslím, že ste boli prvý na Bratislave, aspoň vás vnímali. Dobrý večer. Takže vlastne pod Labkom sme začínali robiť tréningy v roku 2011.
Tá forma, ktorú sme robili, ešte podľa tomu nemôžeme nazvať CrossFit, bola to v podstate organizačná forma, kondičný tréning na stanoviskách. Čisto sme pracovali iba s možnosťami, ktoré sme mali. Tie možnosti boli pneumatiky, kettlebelly, drevené palice, po prípade nejaký beh okolo ľahka tam a naspäť. To sme sa snažili nejak naformovať pre danú skupinu ľudí, aby sme vytvorili nejaký tréningovú jednotku. Takže viac menej koncept bol postavený na takom štýle, ľudia prišli, vyzbierali sa peniaze, urobil sa základné zahriatie, urobil sa dynamický stretching a potom sme si vlastne ľudí porozdeľovali najčastejšie do štyroch, na štyri stanoviska. Jedno stanovisko boli práve kettlebelly, druhé stanovisko, nazvime to, že boli také cvičenia s vlastnou hmotnosťou, rôzne výbehy do tých priežkov, keď viete, to bolo ako nejaké rôzne do tých priežkov. Ilia práve robil takú agility potom zónu, kde pracoval veľa s atletickými rebríkmi. Ja som častokrát zobral ľudí odbehnúť celé ľavko, čo bolo 1500 metrov. V podstate to ľavko, to bol taký ten ukazovateľ toho tréningovej doby, kedy sme odbehli vlastne toho skupinku, začala sa striedať a robila sa rotácia. Takže viac menej tréning na stanoviskách, to bolo. No dobre, ale teraz takto musíme sa trošku asi zadefinovať, lebo ja v podstate cvičíš, to je v podstate bootcamp, ale my sme sa trošku možno narobili, že na tie rozhodnici, ako tá štruktúra, že kruhový tréning, bootcamp, crossfit, že keď ja doma si spravím 10 typov a robím to s klikmi a robím to v kuse 20, ako ničo crossfit teda, alebo nezvo? Crossfit je strašne širok spektrum. Skúsim teraz trošku povedať to, že to, čo som sa pýtal, že aby sme sa trošku dostali do obrazu, ja si myslím, že veľa ľudí teda crossfit asi možno vnímať asi predtým, že až tak veľmi neviem, asi čo to nie. Skús crossfit teda. No, tak ten crossfit by mal byť, pozostávať by mal z tých, ja osobne veriem crossfit ako terminus technicus. To znamená, že niečo špecificky dané, niečo zadefinované, charakterizuje to práve to, čo sa Marianovi nepáči, byť pripravený na nečakané, neočakávané, preto sa v podstate aj na súťažiach nezverejňujú tie súťažné disciplíny až tesne pred koncom, aby si sa v podstate musel pripraviť na všetko, čo by ťa mohlo stretnúť. Keď si zoberieme z histórie tých CrossFit Games, tak prvé boli naozaj, bol to výbeh do kopca, prenašali sa vrecia s pieskom, nosili sa drevené klády, potom do toho prišla nejaká sofistikácia vo forme spierania, pretože povedzme si, že to spieranie vzhľadom na rozvoj silových schopností je ten najefektívnejší spôsob. Ale zase tam vchádza do toho beh, vchádza tam do toho nejaký aerobik, vchádza tam gymnastika do toho v neposlednej rade plávanie, to znamená, že ono sa to nabaluje. To, čo si sa pýtal, urobím doma kľuky, urobím doma drepy, urobím doma brúšaky. Čiastočne je to crossfit, prispôsobený tvojim individuálnym možnostiam. Aj to, čo sme robili pod mostom, bol crossfit. Ale tým, že sa to sofistikovalo, že sa prešlo do nejakých priestorov, kde už boli hrázdy, kde už boli činky, kde už sa to začínalo podobať tomu, aká tá filozofia je, lebo aspoň čo mám ja informáciu z tých počiatkov a čo som si ja našiel v literatúre a čo Glassman hlása, tak je to vlastne, vychádza to všetko z garáž gymu. To znamená, že Florida, Kalifornia, kde je teplo, otvorím si garáž, otvorím si voľný priestor, vyberiem si závažie a robím s tým niečo. Robím s tým niečo, čo mňa zaťaží vo všetkých stránkach. To znamená sila, vytrvalosť, aerobik, gymnastika. Mám možnosti, keď budem behať po piesku, bude to. A vidíme to na tých games. Nechajú ich behať po piesku, nechajú robiť krátky triatlon, nechajú ich cvičiť s kettlebellmi, šplhávanie, ale nevyhýbajú sa ani takého, ako je prevážanie
pieskových vriec, na fúriku, lozia tam po tých štadiónoch, prekonávajú prekážky, výbeh, kopec, niekopec, proste je toho strašne veľa. Takže ten terminus technicus pre mňa je v tomto, že je tam niečo zadefinované, ale musíš to plniť. No ty si povedal, že sa to stáva slovenským zvládnejším odrastom. To znamená, že sa to vyvíja. A ten trend je celosvetový, alebo to, že tu je prosím pre rokov, je to v priekách a sa snažíme dohľadať niečo, čo myslím, že v 2000 roku vzniklo prosím celú hlavu. Skoro podobne, dátuje sa zhruba. Je to dynamické aj vo svete, alebo iba vo svete? V podstate je to podľa mňa najrýchlejší sa vyvíjajúci, nazvime to fitness šport vo svete. Keď porovnám crossfit pred 5 rokmi a crossfit teraz, tak je tam podľa mňa strašne veľký rozdiel. Už teraz môžem povedať, že určite crossfit, a keď niekto robí crossfit na vysokej, na tej najvyššej úrovni, tak je vlastne špecialista. Tak niekedy sa rozprávalo, že naša špecializácia je nešpecializovať sa na nič a všetko robíme v rámci vlastne všeobecných pohybových prostriedkov. Ale vidím teraz, že veľmi veľa sme začali robiť, alebo celkovo prosím sa dostali do špecializácie. Či už pracujeme strašne veľa vo vzpieraní, ale vo vzpieraní takom kondičnom, kedy navizujeme opakovania, snažíme sa sofistikovane rozmýšľať, ako rozdeľovať počty opakovaní pri daných workoutoch. Bereme do úvahy to, že keď mám napríklad veľkú čínku, počnite, musím ísť na hrazdu, čo bude môj limitujúci faktor, či to bude, nebude úchop, keď to bude úchop, tak budem robiť povedzme tie premiesenia alebo tie trhy po jednotkách, aby som si udržal ten úchop, následne to budem na hrazdu. A celkovo tá špecializácia vidím v tom, že snažíme sa zvoliť stratégiu na najefektívnejšie zdolanie toho daného workoutu alebo toho daného challenge, ktorý nám zadá povedzme organizátor súťaže. Ja to len doplním, lebo ako sa môžem pripravať, keď neviem, ako sa mám pripravovať. Konečne. A trošku možno, keďže ty sa etabluješ, Viktor, ako fyziológ, ja si dovolím povedať, že tá využiteľnosť teda crossfitu možno ako kondičného prostriedku pre ostatné športy je veľmi limitovaná, lebo fyziologicky tam je len o jednu jedinú vec, ktorý vytrvalo síle. Fyziologicky to nemá ničo minimum, ale niekto musí byť sa z prostriedku zrýchli, alebo bude využitejší, alebo na veľmi podraženú. Pretože ten počet opakovaní a to trvanie jednoducho nemá žiadne opodstatnenie. Teraz som nechcel povedať tým, že crossfit je na nič. Má svoje výhody, v mnohých športoch je nepostradateľný, ale keď zoberieme atletické disciplíny, keď sa bavíme o tom, že či ten, čo robí druhý revizí, neviem, čo či je crossfit, tak je ten, čo robí šprintý atlet a ten, čo robí chovozúžený atlet. To je to širého spektra na podobne ako v tom crossfite. Akurát, že vieme, na čo sa môžeme pripravovať, a tuto naozaj crossfitery sú silovou trvalosti disponovali jedinci, tam sa ten rýchlosť na silový typ vlastne presadí zase extrémnej trvalosti, že robí nedostatočnú silu na to, hej. Takže má to svoje výhody a nevýhody, ja si myslím, že to pre bežnú populáciu veľmi nie, lebo sa tam robia potom veľmi veľké skupiny, chybuje sa technike a môže dosť dôjsť poškodenia, ktoré môžu byť nezradné. A to vidím ako problém, možno u vás nie, lebo keď vás tu vidím, tak mnohých z vás poznám, myslím si, že ste dostatočne edukovaní na to, aby ste sa snažili tým chybám vyhnúť, ale vedel som, že také úvozovka a workouty, ako tomu hovoríte, ako môžem trénik zatiaľ ešte stále. Že v podstate, keď vidím, ako to robia, tak niekedy sa mi otvára noži, bo keď tu moji študenti, čo tu sedia, vedia, že chytám palicu a viem ich po tých krížoch. A keď vidím, ako tam majú ovoľnuté chrbty a ráno sa tam pri bežných cvičeniach zatiaľ nie je veľkým odporom, ale postupne sa snaží si pridávať, tak ako potom si naozaj môžeme povedať, že vidím odtiaľ to vonku a spätne nie je kvôdom, až si nám povedie, že potom trvá invalidite. Našou úlohou je šíriť to poznanie tak, aby sa v tomto, a preto to vlastne cedíme, aby sa v tomto snažili sme sa nejakým spôsobom vyhnúť. A ja si myslím, že to všetky, čo sme, alebo väčšina z nás toto dobre vieme a našu úlohu to poznať šíriť ďalej. Potom budú sa toho tešiť, viete, kto najmä? No to vedí. Keď budú mať viac roboty, viac je budú zoperovať. To je to, čo sa v UBU, stretnete ortopeda, ja sa z toho zúta teším, lebo posledný v UBU po 80 rokoch a spýtajte sa našich docentov a profesorov, že prečo je kvôli na kolenám, lebo to je 30 minútov denne. A už to teraz viete, ale to ešte neviete, ale my vám chceme povedať, že sú to je to isté. Už Komenský, ktorý je tie na fakultu, je tam ten citát, ja už to zložím, lebo
pohode. A šachovalky chvátov máš toľko prehovať, to pro jeskoro myšlení, to všetci vedia, a to už kronický vás, ale to je to isté. Na Dominickým prešinom, keď vám to rozprával, keď začal s tým prosvitom, a robil toho príliš veľa, takže mal problémy s klubami, a to značné, a trošku dospel a zistil, že treba všetko robiť opatrne a treba to moje rekrátne odpočinok, a myslím, že môj zás to veľmi potrebovať, ale nechcem sa mu rozhovoriť. No dobre, tak skúsme sa zaujsť na to, lebo teraz chytím sa toho tej silovej vytrvalosti, že zobrali si rýchlosť vytrvalosti, kde keď sa pozrieme niekoho, ktoré na vode a dochali 5 roku, tak je to tiež tá silová vytrvalosť. Ale ten kanosti v podstate robí aj silu, robí aj maximálnu silu, robí aj rýchlosť, robí dopravnosť, robí toho ten zaujsť nezvyšený a tak ďalej. Takže oddelujeme asi súťaženie posvitu, od tréningu. A tu by som sa dostal, tu naozaj nebude zaujímavé, lebo je to, že keď som si všetky tých zgenus pozeral, tak akože tam prebrala 200 km trasa, tak na to treba asi aj trošku uvoľniť maximálne, že to asi nebude úplne len o silovej vytrvalosti. Robíte aj niečo iné ako silovú vytrvalosť, teraz pomôžem v tréningu, ale vlastne na druhej strane tá situácia je také súťaž, kde sa robí aj maximálna sila. Či? Ako v rámci crossfitu, berme tak, že crossfit games je istý test pohybových schopností. Crossfit ako taký by mal rozvinúť optimálne všetkých 10, čo v ponímaní crossfitu je 10 pohybových nejakých aspektov, pohybových schopností. A v podstate ten, čo je najlepšie pripravený, aby mal najviac rozvinuté, tak vyhra Crossfit Games. Takže veľakrát aj v súťažiach je jednorazové maximum trh. Takže ten človek, ten crossfiter by mal mať aj rozvinúť tú maximálnu silu. Samozrejme, či sa to bude byť s tou vytrvalostnou kapacitou, lebo možno odtiaľ na to na tej istej súťaži dostane zabehnúť 10 km dech, čo bude kontraproduktívne, ale nájsť nejaký ten stred, nejaké to optimum, aby mal rozvinuté aj jedno a druhé, aby to nejakým spôsobom sa nejakým spôsobom nebránilo tomu sebe. Nejak neovplyvňovalo v negatívnom. No dobre, ale teraz táto publiku asi nevedú, že ľudí máme prosím, ktorý súťaží, ja? To znamená, že ty to musí brať na že asi na nejakú operáciu, že oni asi musí brať maximálnu silu, ako sa všetko, že musia ísť asi aj výpra profie, a naozaj, že to asi nebude ako silový profi, že tá aj rýchlosť a vypúčnosť a všetko. A teraz mám taká otázka zase, že keď ja chcem byť ten prekračný profiter, že 2-3 krát do týždňa, tak je potrebné pre mňa, aby som bol na maximálnu silu? No, určite áno. Je to zložka tréningu. Keď to zoberieš, že ten crossfit a pre rekreačného športovca je tréningová metóda, ktorá by mala obsahovať všetkých 10 zložiek. To znamená, že ak v priebehu... Ale my sme zložili trošku... Sila, rýchlosť, vytrvalosť, hybnosť, agility, výdrž. Kondične, koordinačne schopnosti. Nie. V rámci pohybových schopností je tam akože koordinácia pohybu, ale technika musí byť 100% samozrejme. Dobre, tak vy tam to sú akože na kruhoch ako 22. Oni neriešia techniku, proste nerieši techniku. Ty sa máš dostať z východiskovej polohy do koncovej polohy a musíš dodržať nejaké pravidlá. Ale počkaj, ja nemyslím z pohľadu teba ako rozhodcu, ale myslím z pohľadu toho, že napríklad urobiť zhyb šírom, ako to chce technické zručnosti. Alebo asi ako to... Čo správa, alebo tá správna technika je najefektívnejšia metóda a cesta, ako to urobiť. Ale keď sa ľudia venujú crossfitu, keď príde kulturista na crossfit, alebo človek, ktorý chodí cvičiť do posilovne na crossfit, tak už... máš nejakú tú základnú silovú úroveň. To znamená, že začína s drevenou palicou, sa nechce nikomu. A s tou drevenou palicou tá technika ide najlepšie. Pretože máš nejakú silu v horných končetinách, dolných nejakú techniku. Nejakým spôsobom tú 60 kg preniesneš. Ale vidíš, že tí ostatní všetci majú progres a chceš ísť hore, pretože ten fitness je šport a ideš hore. To je veľká väčšina crossfiterov samotných. A myslím si, že u Dominika a v ostatných gymoch by sa ten trend mal zmeniť a tam sa aj mení, že oni začínajú. Majú začiatočnícky tréningy, majú pokročilé tréningy, majú pro tréningy. To znamená,
by som prosil rozdielil možno na také tri línie. Prvú líniu by som nazval fitness línia, kde ten dotyčný človek príde a chce, povedzme crossfitom, zlepšiť alebo udržať svoje zdravie. Tak s takýmto človekom ja nebudem trénovať rôzne špinové pohyby, nebudem trénovať rôzne ekonomické techniky, kedy na... Ja idem v podstate, povedzme si základnú analýzu a mám cieľ taký a taký a v podstate po istom čase, keď pracujem s tým a odkrývame nové veci a keď bude chcieť, tak a usúdim ja, že je na to pripravený, tak áno, predsa nebudem robiť ja ten keepingový pull-up, čo je najčastejšie taká v podstate to šírová fáza, pri ktorom využívame horizontálne momentum, horizontálne oslovenský zrobený sklopo, aj? Starším, to znamená naozaj ten moment silný, tá jednosť tam využije, keď zaseknutí a musíte toho používať zálohu šlivu, ale z dotračnosť toho segmentu a vás to je to, ktorý nesie hore, ako je jednoduchšie nejaký hodané. To je to, ktorý to nikto ďakujem, a pri klientoch, ktorý má problém s ramenom, tak vôbec do takýchto pohybových stereotypov nepôjdem. Budem s ním pracovať viac menej viac v strichných pohyboch, aby som udržal stále tú ten zdravotný aspekt. Potom druhá línia crossfitu by som nazval performance, alebo taká výkonnostná. Nie sú to úplní atleti, ale sú to ľudia, ktorí sa chcú posúvať ďalej na výkonnosti, chcú byť vytrvalejší, chcú byť rýchlejší, chcú rozvíjať svoju silu, tak s nimi začínam pracovať aj na týchto technických prvkoch. A potom tá tretia línia je práve tá kompetitorská, pretekárska. A tam už v podstate sa bavíme o tom, že vidíte veľké na YouTube-ových videách tie rôzne zvery. Nechcem skákať do reči. Ja by som veľmi možno nesúhlasil, lebo tá technika týkusieho gymnasta vám povie, že ja nemusím možno úplne byť striktný niektorých vecí, aj keď na oči robiť, to keď hovoríte gymnasta, potrebu robiť to zobrať s blokmo, s tou výmikou. A keby ste to teda striktne, tak by to robí veľmi málo, lebo vie naozaj využiť práve tie biomechanické zákonitosti. A toto by som nevynechával možno ani od rekreantov, pretože keď chceme naozaj to robiť všestranne a pohybovo komplexne, tak ich treba naučiť, ako si to môže zľahčiť vôzok. A je zľahčiť ako s veľmi, veľmi vôzok. Hej, ale som vytýčil ten príklad, že nikdy má problém s ramenom a podľa mňa primárne by mal mať istú svalovú silu a svalovú hypertrofiu, aby mohol robiť na tejto šlihovú druhu. Takže musí byť vyrátený. Keď sme to boli tréni, možno prosiť ani nemal vôbec robiť, keď sa tréni nevymali. Nevymali znamená tam za Oliverom, nejakou urobí testy a stabilizuje mu rameno trošičku a potom začne nejakú tú základnú hypertrofiu a potom sa môže baviť o nejakých komplexných cvičeniach. Teda to je taký môj názor, ako je možno, že máte iný. Keď sme tu nebolo na vietrát, tedy keď sa na pozrieť do roka, boli tak spomenuli, že ak niekto chce robiť šlihové zdivy, mal by nám povedať spraviť striktne. Je to základná síla, ale chcem povedať to, že bavíme sa o tom, crossfit je značka. Crossfit je aj z môjho hľadiska ako trénera, povedzme spolumajiteľa gymu, je to aj business plan. Ja, keď mne dojde klient, ktorý chce robiť tréning, crossfitový tréning, tak chcem ho prijať, chcem mu naformovať tréning pre ňa, aj keď má to zranenie. Ja potrebujem mať plný gym, aby som zaplatil nájom. Je to podľa mňa úplne logické. A snažím sa mu vymovieť v tom, že OK, budeme trénovať, ale zároveň, aby to bol kompromis s tým, že neublížim mu, neurobím mu horší zdravotný stav. Takže následne na to, môj koncept, náš koncept, ktorý si predstavol bol taký, urobiť viacero tréningových skupín, úplný základný tréning, základná tréningová skupina bol Ondra, čo je 6 tréningový kurz, kde pracujeme s úplne absolútnymi začiatočníkmi. Snažíme sa im naliať do hlavy tie základné pohyby a nejakým spôsobom vydrilovať s nimi. Postupné plynule prechádzajú na tréning, ktorý nazývame starter. Tam stále pracujeme na technike, ale už s nimi rozvíjame aj trošku kondičné a silové schopnosti. Potom následne, keď tam sa trošku zohrejú, tak prechádzajú na crossfit. A aj na tom crossfite potrebujeme mať my
aspoň 3-4 verzie naškalovať. To znamená, že mám nejakú predpísanú, čo v podstate nikto to varí, že nám môj kolega robí centrálny program na každý deň, na každý týždeň. Máme nejakú predpísanú tréningovú jednotku, ale vždy ja musím mať naškalované 3-4 varianty pre tých slabších, alebo po prípade pre tých, čo majú nejaké zranenie. Takže snažím sa ja nájsť kompromis aj medzi biznisom, aj medzi tomu, aby som človeku neublížil a zároveň aj to, aby sme sa posúvali ďalej. Úplný súhlas s tým, ale každá jedna táto tvoja kategória musí mať podkategóriu technika. To znamená, že aj tí crossfiteri z Games majú technické cvičenia, majú nácvik techniky, pretože vždy je šanca a vždy je možnosť sa zlepšiť. A tá zlepšená technika ťa privedie k vyššiemu výkonu. No, takže ako vám hovoríte, znamená, že vy ste limitovaní zručnosťami a úrovňou rozvoja kondičných schopností. Že toto vás nás limituje. Vek vás limituje? Ty príde niekto, má 40 rokov a povie, ja mám tu syna, mám vás prešiel, mám ten svoj. Mám vás rekať, áno, ale ten cvičí celý život. Nemyslím si, že to je limitujúci. Ako, no, keď si napríklad zvolenáte X-Games, ktoré spomíname, teda ako tú vrcholné podujete celosvetové, tak tí chlány majú tak okolo 22-20 rokov, to sú malí chlániči. Sú aj, lebo napríklad u nás priateľné protekáva 70 ročne. U vás je to ako? Tak zase, keď budem tú prvú alebo druhú líniu, ja si viem predstaviť, že vedľa atleta, ktorý vyrobí v pôvodne drepy so 100 kg činkov, mám staršiu pani, ktorá drepuje s vlastnou hodnosťou, po prípade drepuje s dokumocou, ktorý sa pridržiava ostrov. Bavím sa s charakterom hľadiska, že aj tá stará pani, aj ten atlet potrebuje mať zvládnutý pôvodne ten pohybový pravok drep. Myslím si, že na Games sú veteránske, sú master kategórie od 40 rokov, myslím, že po 5 rokov je to delové. Takže v podstate ale sú to všetko profesionáli, ale sú to ľudia, ktorí sa celý život venujú tomu športu. To znamená, že vieš, ako tréner vieš prispôsobiť ten tréning pre akúkoľvek nejakú kategóriu. A dokonca sa ti môže stáť, veľmi často sa stáva, že ten otec so synom cvičia rovnaké VOD-čko, rovnaké, vieš to naskálovať, vieš to upraviť tak, aby si každý prišiel na svoje. To, že jeden bude cvičiť 100 kg, druhý z 20 kg, je o tom, že sú spolu, je o tom, že je to o tej nejakej sociálnej skupine, je to o tom, že si ľudia zacvičia. A tvoja, alebo teda moja úloha ako trénera je dbať na to, aby to technicky urobili správne, aby mi z toho biznis plánu, z toho finančného hľadiska prišli cvičiť zajtra, pozajtra a ďalej. Kto koho bude motivovať, či bude chodiť otec so synom alebo syn s otcom, to je mne jedno. Ja ich tak potrebujem udržať a udržím ich vtedy tam, ak budú mať výsledky a ak ich nejaké problémy sa budú znižovať, alebo sa budú stabilizovať, alebo sa budú odstraňovať. No dobre, keď zrovna, že na Slovensku taký ten pôvodný prosíter asi to robí najviac 5 rokov, možno niekto to začal študovať, niekto sa to dostal svoje. To znamená, že to není tam taký nejaký plynulý vývoj, ako je to v páli, ako je to v atletike a v nich kulturistike, kdekoľvek. Je nejaký ideálny šport, ktorý by pripravil pôdu pre crossfit? Je to gymnastika, je to spierané? Máme vy ste tedy organizovali, myslím, že nejaký crossfit na takú zaspierané? Neviem, že či si to ty, alebo ja, to si nechám. Určite by
by som povedal, že keďže sa to vyvíja, je to aj business plan, tak by som skôr očakával od chlapov nielen tú súťažnú stránku, to asi každý bude súťažiť, ale možno to využitie, bo mnohí z vás tým budete chcieť živiť. A teraz je dobré, že futbalový tým príde a bude robiť crossfit, lebo to by mohlo pre teba zaujímavé, keby dva týždne týždňa prichodili Slovanci na crossfit, ale či im to viem ponúknuť a čo im to dá, alebo ja neviem možno, že iné, volejbalisti, basketbalisti by vytušili aj takéto možnosti. Mnohí z nich sa tým aj živia, možno, že prvky crossfitu alebo kruhového tréningu alebo niečo používajú. A otázka znie, že či by bolo pre nich vhodné, aby chodili k vám alebo do nejakého crossfit gymu, že či im to dá niečo viac, ako to, čo je ponúkam nejakú kondičný tréning, ktoré vás je Ktorá z tých schopností tam dominuje. A keď by sme sa mohli k niektorým futbalistom, je to na to, čo si máme.
Takže ako naozaj v hokej podobne je to rýchlostná sila, ale tam aj ten faktor vytrvalosti. Asi myslím, že tam je to naozaj to všestranné. Možno, že by sme sa mohli baviť, že či futbalisti potrebujú robiť maslo a tak ďalej, jedna na druhú časť tela. Ale na ostatné športy, ak chceme hovoriť o kanonistike, alebo keď to otočíme opačne, ktorý zo športov mládežníckých by mohol byť potenciálne najlepší krosfiter, tak začnem gymnastika, tam nie je gymnasta, nebo má niekto spierač. Spierač veľmi tiež, lebo väčšinou nerobí priťahové veci, robí väčšinou tlakové veci, to znamená, mnohých chrbá má dobre, ale zimulovaný urobí. To znamená, kto bude ten najlepší krosfiter? Vyberiem si 14-ročného, 15-ročného kanonistu, alebo gymnastu, alebo koho? Takého asi konkrétne pripraveného nenájdem, ktorý spĺňa podmienky toho, tej všestrannosti, ktorá je v prosvete, lebo tá gymnastika s pieranmi, neviem čo vytrvalosť, blablabla, je ako rýchlosť tam hľadá nenájdeme, to nech ma niekto o tom presvedčí. A u nás sedia kritéria, budú na mojej strane, lebo prosvete z rýchlosti, že má absolútne nič. A to tým niekto povie, že 540 opakovaní to je ešte rýchlo, no tak na chlapci mi povedia, že to bude cvetnúť, tak môžem sa nebude, lebo už na 60 začne to úplne. A to bude vyrúšať na pôvodne možno na 80 metrov, som sa pohybil, prepáčte. Takže naozaj je to diskutabilné, prosím, má svoje opodstatnenie do tých športových hier, si myslím, že máte čo ponúknuť, lebo tam nemôžeme jasne zadefinovať, že či ten rýchly alebo ten vytrvalý bude dobrý futbalista, lebo je to zručnosti a tému môžu pomôcť tej všestrannosti. A ja myslím, že je naozaj, aby ste si titul nezískali, je to už v mojom rodisku hovorím dávno tým, čo robia spierania trochu prosím, že chlapci nespíte poti za tým futbolistom, lebo to zdravstvo zahrávajú. Ešte čo povedať. Ešte oddychni si, ja by som možno dal otázku z publika. Na jedného trénera, kto tak ideálne športovcu z Lenska? Ste? Tak ja... Treba sa na to pozrieť, či mám homogénu alebo heterogénu skupinu. Čo my máme častokrát heterogénu. Čo sa týka výkonnosti, čo sa týka techniky. Podľa mňa ideálna trénera v rámci skupinového tréningu je 8-12 ľudí. Ja to teraz môžem prepáčiť, ja to trošku môžem otočiť, lebo ste tu rôznorodí a možno nám pomôžete v budúcnosti, aby sme my telocvikári a ľudia, ktorí budeme aj vy možno vzdelávať vašim našim následovníkom sa mali lepšie, lebo hľadiska, ja to trošku teraz otočím, ktorý na téma peniaze na fakultúry, metodika na počtu, a keď si predzoberieme, že umelecké predmety, ako je vytvárna hudobná výchova, oni majú už jeden na jeden, jeden na dva. A tam ide o život, tu ide o život. A nás vnúčia, aby sme mali 1 na 15, 1 na 20. Keď sa bavíme o výučbe na toto, že ale možno aj túto, lebo nám to nie je rentabilné, lebo nám príde traja, tak ho nezaplatia, hej. A teraz tu ide o život. Na tej matematike a na tej hudobne sa nezabijú z tých reprím. A toto si tu nikto neuvedomuje, že možno niektorí ste tie ocikáre na 40 detí, na tie telesné výchovné, čo je tie ocikáre na čo? Takže nikto nenahrávate, vypíkajte. Ale nie je to, že ich nie nenaučí, ale my sa môže dochrániť. A to sú vážne veci. Toto je veľmi ťažká otázka, možno, že sa nikomu nie súhlasí 1 na 8, ako som povedal, že je možno veľa. 1 na 8 v prípade, že už všetko ovládajú. Ale 1 na 8 na začiatočníkov, ja mám, však tu sedia 30 ľudí v skupine a učím ich tam, aj ich tam veľmi nemôžem naučiť, lebo musím použiť ďalších 4 kolegov, ktoré to už vedia, ktoré tu sedia, pomôžte mi s nimi, ako ja môžem pozrieť na 4, vy na 4, nemôžem na 30 ľudí naraz pozrieť. No a keď sa vám zaujímavé, to asi nechcem. Ale my to robíme komunitu a keďže to robíme komunitu a zároveň učím ľudí, prečo takto drepovať. A čo koľko sme si to nich prepočuli? Koľko? Sme povedali na začiatočníkov. A začiatočníckej skupiny pravdu máme okolo 12 ľudí. Na jedného. A malo by to byť naopak. No dobre, ďalšia sa, ja som asi odvedneť fitness, tam aj tam sa tam asi myslím, lebo na to, že bicepsové zbačenie toho cvičenia. Ja som mal pripravený na tú otázku, že rastú z crossfitu svaly a tu som vlastne aj jeden napísal, že či sa môžeme crossfitu pripraviť na bodybuildingovú či fitness súťaž. No, myslím si, že nejaký fyzik teraz, čo je tá nová kategória, tak keď pozeráš games, tak niektorí by uspeli na tých kulturistických alebo fitness súťažách. No, hlavne si na tých.
baby asi už by to bolo príliš, pretože na tých fitness súťažiach v ženskej kategórii máš nejaké limity a myslím, že je tam zadefinované v rámci pravidel, že nemalo by tam byť viditeľné svaly, alebo nemalo by to byť nejak prehnané, mohlo to byť v rámci tej ženskosti, čo sa v niektorých tých crossfiterkách, spieračkách veľmi ťažko dá. No a to je presne to, že ľudia sa teda vytrvalo si kvôli tomu, že nebudú z toho rásť svaly. Keď si zoberieme tie rýchlosti kamerov, ktoré tu musíme spomínali, že oni tie vršky majú fakt, že nenormálne vyvinuté. Oni sú fakt, že veľký, oni fakt veľa vytlačia tak ďalej. Tak otázka, rastú skôsi tú svaly, skúsme toto. A zase druhá vec, že ak je ten šport, to je čo bežec. Hej. My chceme na tých bežci ideálne, lebo to ako Mariana hovorí, že keď oni nebudú, chceme na tých bežci cvičiť aj silu, lebo ak im nebudú robiť, tak za 10 rokov prestanú. Lebo tak ľudí nebudú žiť pohľadne. Takže skúsme sa na to pozrieť z dvoch hľadiska. Chceme na tých narastné svaly, tak málo prosiť. Nechceme na tých narastné svaly, chceme na tých prosiť. Dá sa to nejako toto? Podľa mňa celé to otázka o nastavení. Čo to nastavenie? A ty svaly? Svaly nie, ale skôr ten prístup. Gymnasta robí gymnastiku preto, aby narastli svaly? Nerobí. A ako vyzerá? Ten počet opakovaní, ten počet alebo to zaťaženie určitú svalovú hmotu prinesie. Ak chceš robiť bezcelý silu, tak musíš prejsť cez tú hypertrofickú fázu. Neviem, či to nazveš hypertrofia, či to nazveš kulturistika, či to nazveš vytrvalosť v síle alebo akokoľvek. Tí crossfiteri si robia z tých kulturistov srandu, lebo robia biceps. Hle, proste v rámci určitého obdobia musíš urobiť tú hypertrofiu, či ju nazveš akokoľvek. Ja to trošku doplním, keďže tu vidím aj kolegov z atletiky. To bol ten moment 90. rokov, kedy vlastne sme prevzali všetko z toho fitnessu, respektíve z tej kulturistiky, a to začali byť veľké, ja som bol ten príklad. A už teraz viem, že by som to robil ináč a začal sa robiť taký ten, by som to povedal, čisto hypertrofický vytrvalostný silový tréning, by sme to mohli nazvať dneska prosím to trochu. A je to selektívna hypertrofia, ktorá je všestranná, všeobecná, začnú brať všetky svaly, ktoré pomalé svaly, ale vlastne aj tie rýchle. A túto chlapci tie pomalé nepotrebujú, lebo to je ruksak, ktorý im jednoducho bude zavádzať a bude ho musieť dnes. A každý kilo navyššie, alebo každý tejto navyššie na tých 100 metrov, jednoducho keď 25 kilo ruksak, to bude žiť do tých 40 kvôli pomalšie. A toto oni nechcú, aby sme to v minulosti, ktoré chceme byť pekný veľký, ten to robili a potom sme zistili, že síce mal 90 kilo, no ale jednoducho z toho možno mnohé veci nemuseli byť, lebo bolo to robené cez tie pomaly. Dneska naozaj vieme selektívne urobiť taký silový tréning, ktorý nám budú hypertrofovať prevažne len tie rýchlosťové vlákna. A to, že vám poprosiť nevie. Vo väčšine prípadne, vo väčšine, hovorím, že nie sú tam veľké toho, ale je to naozaj všestranné, všeobecné a bude tam hypertrofovať si všetko, keď sme robili taký silový trvalostný trochu. Vyžíme si to teda. Tak možno akurát je tá myofibriálna hypertrofia je práve o tých pomalých svalových vláknach. Viac menej, že tie pomalé svalové vláknami robia väčší ten, robia ten objem. No, nie je to celkom tak, lebo myofibriálna je pri tých veľkých možnostiach a tam je návod všetkých motorických zrnčí, to znamená aj tých pomalých. To znamená, že pri tých pomalých vláknach, pri tých rýchlych viem urobiť aj myofibriálnu, ale keď je selektívny, ten záver, to znamená ten pohyb je rýchly s pomerne väčším odporom, to je takéto atletické posilňovanie z 300 rokov, lebo to atleti nikdy pomaly neposilňovali. Môžeme niečo konkrétne? Konkrétne? Konkrétny cvik, ale to si... Tam ide o cvik, tam ide o výkon, to znamená rýchlosť jeho vykonania. To znamená, keď sme sa bavili o postulate maximálneho výkonu, ako nie jednorazového maxima, a výkon bola to, myslím, že 70% z vás vie, o čom hovorím. To znamená, je tam súčin síly a rýchlosti, ktorý je niekde zhruba na 50% a výrazu maximálne najväčší, ktorý má cvičenie. Takže vytlačím zo stovku bench a robím special... Niekde na úrovni 50-60 kg máš najväčší výkon. Hej. A teraz, keď tam urobíš 3 opakovania, čo najväčší musí byť, tak ten výkon budeš držať niekde na úrovni tých 90% toho najväčšieho. A tam môže byť 10, už posledné 4 opakovania, už sú po tých 90%, to znamená, tá selektívna hypertrofia tam nenastane, lebo už začneš používať pomalé svalové vlákna, prevažne. A toto, keď sa neoddelí v tom kondičnom tréningu, tak my budeme naberať
malé svalé vlákna. To si myslím, že mnohí športovci, čo sú tu už pri tej voľnosti vlastne palistí, nebudú veľmi chcieť. A ja nehovorím, že celý rok sa to dá robiť, lebo to sa po takom tréningu chlapci sú tu, že teraz ten náš experiment niektorí absolvovali a po pár tréningu začali úplne voliť, lebo keď to robíte naozaj intenzívne na úrovni toho výkonového maxima a nie ste na to pripravení, nie ste na to zvyknutí, tak si môžete veľmi ublížiť, že? A preto achilovky odchádzajú, preto odchádzajú ostatné úplne veci, lebo to nemôžeme robiť celý rok. A tam niekedy možno ten prosím nie je zlý, robím materky, jednoducho premažím tie kluby, vyživím tie väzy a tak ďalej, tak ďalej. A to v niektorých častiach prípravného obdobia je veľmi dobrá vec. Ale zase nemôžem to robiť úplne celý rok, lebo zabijem tie veci, ktoré sú pre mňa potrebné. Takže je to dneska, sa to hovorí, funkčný tréning, selektívny tréning a treba si vybrať z toho prosím tie dobré veci a naozaj možno osloviť aj širšiu základňu, keď sa chcete presadiť. Ja myslím, že máte, čo tomu to je, keď škola to je krát, ktorá bola. Chceš? Ja tu mám jednu otázku určite. To sú také tieto predvinované, čo mám tu posiela. Ja to prečítam. Chlapi, ako sa pozeráte na risk, benefit, dynamický pohyb plus absencia excentrickej fázy pohybu v crossfite? Je to chápem, že v crossfite chýba excentrická fáza pohybu? A tu sa vám to neviem, že či chýba. Chýba? Neviem, že či to práve nie je to, že spravia len tie dynamické, ale podľa mňa toto asi nie. Excentrická fáza bolo v poslednom určite minimálne, keď sa práve na výkladu z druhu. Ja nagovorím, že by sme spravili prestávku. V 77. bola taká debata, že ktorý športovci má najlepšiu pozíciu. No, v podstate bolo trošku konfrontácií, dva také kluby, bolo to Námor, bolo to Kravacký klub, bolo to Atletický klub. A v podstate vtedy z toho vzniklo kvázi triatlon. Vzniklo teda z toho Ironmana, teda ten, ktorý vlastne absolvoval alebo vyhral, tak bol hodnotený ako človek s najlepšou pozíciou. Crossfit ako taký, neviem, že zase či to od 2007. má v tej značke, že fitness operator, že človek s najlepšou kondíciou na svete. Vy ste spomínali, že CrossFit zahrňuje 10 všetkých zložiek. Môžeme povedať, že CrossFit má najlepšiu kondíciu? Tak ja si myslím, že... Ja? Iba to skáno, či čo si myslíš? Nie. Nie. Dobre? Pán dekán? Ja dobre, tá zbežuje kondícia. Ale v tomto ponímaní, čo si to naznačil, že 77, tak to chápa vytrvalosť. A to je jedna súčasť. Kondícia na všetkých tých svojich študentov, čiže je to podmienka a podmienka na volejbal je úplne iná. No tam, keď nemáš výšku sílu, to je tiež kondícia, tak to asi nepresnečuješ tie boty. A keď v triatlone nemáš dostatočnú kapacitu a rovnú výkon, tak to asi nestravíš dostatočne dlhý čas. Takže čo to je kondícia? A keď sa bavíme o vytrvalostnej síle, tak crossfiteri sú najlepšie vytrvalostnou silou pripravení športovci spolu podľa mňa s takými, by som povedal, veselami. Asi takto. Dobre, to znamená, že v tom crossfite tá kondícia je iba silou vytrvalostná zložka, tak to dobre to rozumiem? Prevažne, prevažne. Nehovorím, že tam nie je aj tá zložka maximálne síly, o tom sme sa tu rozvedeli už. O výbušnosti a rýchlosti by som sa nerád veľmi bavil v tomto smere, lebo ako nepoznám crossfitera, ktorý by bol rýchly a výbušný. A taký je tam jeho každý. Ale Šromík? No? Podľa toho s kým sa porovná. Ale Šromík? Ako... Skočí miesta ako rozkúchaní, alebo 120 vertikálnych výstup ako volejbalisti a zabehne, ja neviem, 60 metrov za 6-70 a potom na sediacich vertikálnych vôbec. Asi nie. Takže rýchle výbušný to ale nie je. A môže byť super crossfitter, ale viem, že od týchto takýchto relatívne priemerných výbušných a rýchlych bolcov, tak sa tam asi ťažko bude presvedzovať. Neviem, môžem pozrieť. Ja som povedal to, že ten crossfit je o tom optimálne rozvíjať všetky pohybové schopnosti. Ja som nechal tam maximalizovať. Slovičko optimálne a všetky, myslím si, že sa tu zhodneme, že určite nie. Prevažne vytrvalosť silové. A keď ma niekto si presvedčí, že opakujem nejaké argumenty. No máme nejaké predstavy, ktoré máme, keby si
veľmi ťažko, bo ja ako 10 bojov. Komplexne pripravený, ne? Ako z 90% je to rýchlosť, silovej schopnosti a na konci tam 1500 pre mňa to netrenujú, lebo vytrvalosť, lebo ja nemôžem byť aj vytrvalý, aj rýchly zároveň. Máš 400 kg vytrvalosť trošku, ne? Je, ale ako 400 kg to je veľmi selektovanie, ale nemá toľko zručnosti, nie až tak silný a zase je síce dostatočne rýchly a relatívne vytrvalý, ale silu tam nemá. Takže ten 10 bojak by som sa o to bavil. A na tej výprostite sa nepresadil, lebo nie musia točne vytrvať. Ja, nemusí, ale dobre. Takže 10 bol, je tam sila, sú tam vrhy, je tam trošku kombinácia, alebo skáka do ženky, lebo si tiež si dnes zvládka. Oni sú silní, sú rýchli, vybušní, sú koordinovaní, gymnasticky pripravení, ale nie sú vytrvali. To znamená, s crossfiterom na crossfiter by sa 10 bol nepresadil. Zase má možno nevýhodu ten veslák, že nie je tak koordinovaný, je možno, že silou vytrvalostne a lepšie pripravenie ako ten crossfiter, ale crossfiter je komplexnejší, lebo má zručnosti. A tí 10 hrári bežené z 1500 okolo 4 teda 20. No, tak najlepšie, hej. No, tak to vytrvalost musí. Keď mám 10 km, tak by bolo až problém. Ja potočím opačne, prepa, že ťa preruším, ja by som tak veľmi pozitívne chcel naladiť túto. Lebo my si tu stále myslíme Slováci, Slováci, lebo všetci chcú po filmu diskusiu, ja myslím, že máme nejaká bude. Ale všetci Slováci sme takí, že na všetko trpleme a všetko je zle. Ale skúsme, naozaj tá história, keď tu začne poznávať, tak ja teraz by som mohol byť proti crossfitu, ale budem znať dneska. Pretože ho prinieslo to, že keby nebol crossfit, sme zle vypravili. Tak spieracké cvičenia sa jednoducho nepropagujú. Spieranie by zakrnelo, to by bolo spierané, všetci by si myslí, že ostatní mali Matúšovať, ako sa hovorí, mali tučný štadie. A nikto by to poriadne nerobil, gymnastika je to, to nechce nikto robiť, lebo gymnastiky sa presadí, to musíte 9 rodiť rozlišne a možno sa možno dostanete, keď budete master sveta na Olympiádu. Takže ako tieto dva športy by úplne zakrneli, to znamená, ďaká proste to nemáme na Slovensku, to vo svete. Gymnastika všetkáno sa propaguje, spieracké komplexné cvičenia. A ja tu zoberiem, tu sedia aj atleti, ktorí už tiež majú 20 rokov. Pred 20 rokmi, málo ktorý, a ja som mal to šťastie, že som vyrastal medzi spieračmi, čo vám naučil. Zažil som takých pomalých olympionikov, reprezentačných trénerov, ktorí keď robili premiesne so svojimi zverencami z voľných trvátov, ja som im povedal, že tak toto nerobte, že ak to budú robiť správne technicky, už nebudete síly. A keď to nebudete robiť správne technicky, tak pôjdu na vozíku vašich zverencie, sa aj stalo často teda. A v tomto sme sa fakt posunuli ďalej. Ja znam ruku do mňa za túto polovicu ľudí, ktorých som učil, že základné cvičenie, ako je trep, premiesnenie, ako tak vidíte ukázať, a vidíte to naučiť. A toto je krok dopredu, obrovský krok dopredu, my sa nemáme za čo rámiť. Aj poučiavame pohodové dopredu. Áno, napríklad. A aj vďaka crossfitu, keby nebolo, tak by to možno ďalších 500 alebo 600 ľudí na Slovensku nemá šajnú o tom spieraní, o tom premiesne, o základných pohybov zručnosti, ako je dvíhanie bremien. A my verieme robotu tým hodným, lebo to je to. Za to, keď sú robotu, keď to nám povie, že nerobte to hodnú. Lebo potom sú pravi ľudia, ktorí nechceme. Takže naozaj sa nemám za čo rámiť. A budeme radi, že vieme a to poznanie šírme a poďme ďalej do diskusie. Dominik, za tie sú vás zaraz pre teba. Z hľadiska. Môžem za teba povedať? A prosím, to je dobrá týdia. Americký futbol. Americký futbol. Práty si tam dokupy všetky pozície? No, mám také a kontra. Mám také a strong safety. No dobre. Robili sme jednu štúdiu asi pred 3 rokmi na Akadémii ozbrojených síl s vojakmi. A v podstate naozaj vtedy tam boli dva typy také základných športov, ktorí boli naozaj veľmi silovo zdatní ľudia. A potom tam boli základní športovci, ktorí neboli ešte veľmi silovo zdatní, čo sa týka maximálnej síly. No a toto je to, že keď ja napríklad sa pozerám na ten crossfit, tak ok, oni sú silovi, trvalostne, dobre pripravení. Ale strašne tam závisia od toho, že aký majú rozvoj absolútne silu. Ja sa pozerám na to tak, že to určite nie je pre mňa najväčšie značnou kondíciou je ten, ktorý bez kyslíka vyjde dobre na Everest, ho cez to odmrznú prsty a naspäť znesie svojho kamaráta do obec kempu. Takže skúsme teraz možno rozlišiť to, že relatívna sila a absolútna sila, lebo asi je rozdiel pre nás aj to prasa, ktorú som spomenal, kde to vyprve, a je rozdiel proste robiť zjeviť s vlastnou hodnosťou. A zoberme si napríklad to, že nejaký sila, ale proste všetci tí mariňáci, oni nie sú až tak dobre disponovaní, čo sa týka maximálnej sily, ale keď mu zviažete ruky, nohy, ruky za chrtom, tak mu 20 minút po sebe to bude plávať. Ja si dobre chcelo, ak možno budem tentokrát veľmi stručný, ale možno očakávam, keď prosím ti budú hodnosť na kategórie.
Privítate to? Ja, 102 kg určite. Dobre, a nebolo sa to, že vieš, hodnosť kategórie sa Polska nič to neží, pretože v podstate on z Turana vedia mu dvom vrátiť na späť pri Belostat kilo. Tak a Polska je súkoločnou jednou Polska kategórie. Ty si vyvedal tým Polska. Akože podľa mňa kvôli tomu bolo urobené, aby kvôli bezpečnosti. A ja som písal aj bakalárskú operáciu, tam na DVK bol komentom, a jeden z mojich záverov bol práve ten, že nemerať iba hmotnosť, ale merať aj vodu v tele. Ako ja nemám nejaký istý level vody v tele, tak viem pripustiť na zápas. Dobre, takže ktorý bol, že pohľadný pohľadný hmotnosť, tak ako bude? V rámci crossfitu, ja by som to prijal kvôli tomu, že naozaj pretekať sa s malým Indrom, ktorý má síce 80 kg a neskutočnú relatívnu silu a absolútnu, ale zase pozrie sa na to tak, že mám tie dané disciplíny, mám tie dané cvíky, ale ja mám úplne iný rozsah pohybu v rámci trepu, v rámci trhu, v rámci aj výboru. Je to veľmi ťažké sa pretekať s ním. Aj keď som dobre kondične pripravený, mám super kondičku, on ju má takisto, ale má krátšie vzdialenosti v rámci cvíkov. Takže tam nevidím tú objektivitu v rámci testu. Takže jeden ten aspekt, keď sa posúdujeme, že ktorá najlepšie pozíciu je, že ten tá absolútna sila a tá relatívna. A sú dosť k tomu, že prosím, keď budú najlepší malý tučný štrajk, alebo krátky na krátky ruky, malý sa pohybu a bude najlepšie. Tomu to bude asi späť vyzerá to tak, lebo... Takže predispozícia pre dobrého crossfitera je to na mňa nízky chlap. No dobre, ty si spomínal, že vlastne všetky zase sa vrátim tých 10 aspektov. Znamená, že tí crossfiteri majú aj silovú trvalosť, majú hranci trvalosť, že rýchlosť nie je dobre, majú aj vytrvalosť, ale ja sa obávam, že niektoré disciplíny sú tam trošku podhodnotené, niektoré sú trošku viac preferované. Že asi viac sú preferované tie... Ktoré sú viac preferované? Podľa mňa v súčasnej dobe crossfit má tendenciu ísť do silových vecí. Akože nie je možno úplne maximálny, samozrejme sú tam maxka, ale s veľkým bremenom robiť veľa opakovaní. To je divácky zaujímavé, to chcú ľudia vidieť. Veľké bremeno, veľa opakovaní. Ale počas tejto poslednej časti tej debaty sa stále nujete na tej síle. A ten crossfit nie je len síla. Ten crossfit obsahuje viac malých športov. Samozrejme, gymnastika, nejaké zručnosti, nejaké skills, ktoré musíš urobiť a preto porovnanie alebo vybrať človeka fitness je v rámci porovnania týchto vecí alebo brania týchto podmienok jasne prichádza na ten crossfit. Pretože ten futbalista nemá skills až také v rámci gymnastiky. OK, dá gól. Keď pozeráte zahraničné ligy, dáme ho robí premed, salto, flick, rôzne, kde ste na Slovensku. Tam si klaknú tie postranné čiare a zakývajú kola, je to podnik. No zase dobré zručnosti, rozvoj zručnosti je práve v podstate preferovaný. Áno, ale morálne tendencie sú o tej sile. Kto nebude spierať, že nemá šancu, pretože tie spieracké a silové disciplíny sú najlepšie hodnotené, môžeš tam získať najviac bodov. No a teraz ideme k tomu, že či sa chceme baviť vrcholovom športe a vrcholovom crossfite, alebo benefitov a rizikách crossfitu pre možnože širšiu populáciu. Vo vrcholovom športe sme sa vrcholovom baviť, akýkoľvek je naozaj náhľad zdravia. A ja si myslím, že crossfit je najmenej zdravší trávíš vo vrcholovom športe, lebo ako keď sa bavíme o loživách a veľa opakovaniach, ako to je tak destruktívne, že to otázka času, keď nastane nejaké vážne poškodenie pohybu aparátu. Ale mnohí z vás mali tú skúsenosť, takže to je fakt riziková záležitosť. Ja som to totiž opačne mal, že naozaj benefity toho, pri určitých, by som povedal, definíciách zaťaženia sú zase neočkriteľné, a o tom by sme to mali možno viac diskutovať. Volá to tá excentria, my sme si to vysvetli, že o čo to bolo, že či chýba v prosvite excentrická fáza, ale my sa to bavili o tom, že pri tých pomerne rýchlych excentrických fázach. Excentrická, koncentrická, ak si hovorím?
ustupujúci režim, to znamená zíbe, keď sa spúšťa dolorom, tam letí, je drepe, keď je dolor, ktorý robí čaj, ktorý ešte, tak tam letí, nekontroluje tú fázu toho brzdenia. Takže nerobí brzdený pohyb. Robí ho inak, robí ho tak, že ho zastavuje naraz až na konci. Znamená tam veľká špičková sila, veľmi tam budú trpieť úplny a veľmi zdravé to dane bude. Takže toto je to, čo sa na to musí možno tým pomalšími pohybmi pripraviť, preventívne, lebo keby robil len to, čo mám hovorím pravdu, kde robí len tie švihavé, švihové veci a pôjde len v tom ustupujúcom režime len na tú krajnú polohu a tam to prudko zabrzdí, za chvíľu má útok. Dochodí mu krajné záležitosti a skončí len tým ozvod cvičiť. A preto si myslím, že treba tú excentrickú fázu robiť možno začať v tých pomalších režimov, aby sa urobila určitá prevencia. A to je už vždy, ale dosť to vysvetlím, ale akože je toto najlepšie. No a ja sa to kompenzovať, že OK, čo sú to nič robí, ale že sa venuje tie excentrické fáze inými cvičeniami? No to tak asi aj robia. Toto treba upozorniť na to, to bola tá otázka asi jedna, že prevažne ako taký súťažný prosím naozaj tú excentrickú fázu, takú tú zdravú, veľmi nemá, ne? Ja to asi by som to, neviem, či to dotyčne, možno sa na to pýta, ako nedvihnú ruku a povie, že je toto, ľudia. No trošku, ne? Chceš? Jasné. Ide o to, aby sme sa to trošku doplňali, ako to nebolo, že my si to diskutujeme a vás to potom nezaujíma, ale aby ste aj vy dostali nejaké odpovede na vaše veci, ktoré vás zaujímajú. Jasné, my sme sa to potom aj bavili s Viliom a tak o tejto téme, že škoda, že tam je 160 povolených znakov napísané, že sme sa trošku viacej vysvetlili, ale ste to vysvetlili viac menej, tak aby to ľudia vedeli o tom, že tam je to relatívna absencia excentrické fázy pohybu, hlavne v tých workoutoch, keď majú spraviť čo najviac opakovaní, a vtedy sme sa vedeli, že či je ten risk benefit, lebo je tam aj benefit, že keď je absencia, tak napríklad tá regenerácia, ktorá sa tam môže byť oveľa rýchlejšia a lepšia. Ale zase risky sme si uvedli, že aké môžu byť a môžu byť viacej. Často ide o švihavé pohyby, takže môže byť zvýšené riziko zranenia a tak ďalej. Veľmi vypadáče anatomiovi za, poviem sa vás určite poznávajú možná viacerí. To sa často na tých slovoch spomína, že nekrosfitujte, lebo anatomiovi za. Rozpad sa hovoril tkanivá, aj k tomu dochádza pri príliš veľkom zaťažení alebo záťaží. A myslím, že to už je naozaj extrém a ja dúfam, že sa nikto z vás toho nedotracuje. Možno taká otázka s tým najväčším refingom, že prečo je vlastne preferujú fitka pred crossfitom činami? A ešte bola taká otázka, že je potrebné, aby som si vyberal fitko, ktoré je certifikované do nejakého posledného a predpokladám, že je dosť veľa rôznych tých fitiek, ktorí robia crossfit. Alebo robia to, čo robí ten certifikovaný crossfit. Alebo sa môžem vás nažiť. Ja by som nechcel nejak atakovať gymy, ktoré nemajú certifikáty, lebo vôbec neviem, ako čo to robia. Skôr by som chcel povedať to, že v rámci CrossFit Bratislava síce máme certifikát, ale hlavne veľa pracujeme s informáciami z fakulty. Napríklad aj môjim jedným takým výberovým činiteľom bolo do svojho týmu brať chalanov, ktorí sú z fakulty. Lebo v podstate celé je to o tom, že veľa informácií práce práve pracujeme s fyziológií, z vlastných cvičení, z rozvoju nápadu lekára na fakultu, práve to, čo sme využívali, len to trošku aplikujeme do toho crossfitu. Aplikujeme to do crossfitu s crossfitovou terminológiou a napríklad tie v rámci štruktúry tréningovej jednotky, tam máme už to základné zahriatie, dynamický stretching, špecifické rozcvičenie, ale máme tam rozvojovú silovú zložku. Potom nakoniec prechádzame na ten metkon alebo na tú metabolickú časť, čo pre niekoho je krvový tréning, pre niekoho je žiť, ale využívame rôzne didaktické formy potom toho kondičného. A nakoniec je statický stretching. Súš prosím, si mačný? Nie. Všade sú si mačný. Všade sú si mačný. Lebo v žiadnom športe nie sú si mačný. Ja ešte potom môžem Viktor na tú otázku, že prečo chodí viac ľudí do fitiek? A menej do tých gymov, hej, crossfitiackých. No to už celkom tak možno nemusí byť. Neviem, tie štatistiky najnovšie asi neovládam. Ale naozaj ten crossfit sa robí aj iný od cena. Nenazýva sa tak, ako značka, čo sme to nazvali. Lebo si myslím, že ten funkčný tréning, ktorý môže čiastočne byť spojený aj s niektorými crossfitovými krokami, dneska už naozaj začína prevládať. A problém je to, že prečo nie je to. Ľudia nemajú také komplikované veci a
tie chytka si znamená nástroj, môžeš sa rozprávať do susedom, môžeš si cvičiť tie techniky, ahoj, ja to sa mám, ja to sa mám. Ale keď budeš robiť repy v rozpažení, tak si ťažko sa bude môcť rozprávať, alebo sa budeš musieť na to veľmi koncentrovať. A toto veľa ľudí moc nechce, ľudia sa chcú socializovať do toho fitka, ísť, rozprávať sa, trošku sa môcť zapotiť. A ani tí tréneri to veľmi nechcú, lebo majú to nekľúčšie, posadím ho tam, dám ho na bežiaci pás, alebo dám ho niekde, rob toto, postavím tie isté peniaze a musím kontrolovať techniku, lebo tam sa nič nestane, tam bude robiť wow, wow, hej. Takže ja to takto vnímam, že je to jednoduchšie aj pre tých fitness trénerov a jednoduchšie aj pre tých klientov, lebo sa nemusia to koncentrovať, to je taký môj názor, možno ma nikto doplní. Ja ti doplním, ja stále si myslím, že kút tela, alebo vyzerať dobre, je pre väčšinu ľudí ten hnací motor, tá motivácia, ako byť funkčný a ako byť výkonný. To znamená, že vždycky ten biceps v tom tričku upúta skôr, ako to, že či je stravý dolec skôr, alebo či vieš premiestnenie, alebo nejaké tieto veci. To znamená, že stále my ako tréneri by sme mali byť radi, že tí ľudia vôbec niečo robia. Či prídeš do klasického fitka, alebo prídeš do licencovaného, alebo prídeš kamkoľvek, nech robia, nech sa hýbu, nech to robia technicky správne a my sa to budeme tešiť, ako to naša robota bude to ďalej pokračovať. Čo sa týka tých licencií, ak chceš hrať futbal, ideš do futbalového klubu, ak chceš robiť spieranie súťažné, tak musíš ísť do spierackého oddielu. Ak chceš ísť na kulturistickú alebo fitness súťaž, musíš byť niekde zaregistrovaný. Tak prečo, keď chceš robiť crossfit, by si nemal chodiť do licencovaného crossfit gymu? Je to marketing, žijú tí ľudia z toho, poskytujú nejaké služby a im sú poskytované služby za to, že môžu používať svojčko crossfit. To znamená, že je to o tom, či budeme robiť veci len tak, aby sme to robili za lacno, alebo naozaj budeme robiť veci u odborníkov. Prečo si mám zaplatiť osobného trénera, keď však niečo som videl, niečo si pozrieť na YouTube a to. A to je to isté. Prečo mám dať 50 eur osobnému trénerovi, keď na YouTube je 5000 videí o tom, ako to mám spraviť. A radia tam odborníci, je tam Majko, sú tam ostatní ľudia, kapacity v tom športe. Ja nechci otvárať pandorínu skrinku, ktorá sa možno dosvetovať, čo mi týka, ale že vás mnohí poznám a sami sa s tým bojíte, vy si tu všetci väčšinou dosť vzdelaní ľudia, aspoň že vás ja poznám a snažíte sa ďalej sa vzdelávať, čo teda je nevyhnutné. Ale máte vo svojich fitkách ľudí, ktorí sú ich opasky, myslím teraz trénerov, teda možno, že v prostých čipe to tam nie je, ale čo ja to znam, ktoré fitká to tak je. Robí si nejaký ten kurzy, dvojdňový aj ten istý odborník, ako ste vy, kvôli sa tým roku štúdia, čo nás niekedy aj štúdia, no to znamená, že takýto odborník možno nie je. Ale častokrát to tak býva, že sú to naozaj dilatanti a my by sme mali tlačiť na ten systém, aby to kontroloval, ja to trošku teraz otočím, čiže som bol na ministerstve doplňovací vyhlášku zákonu a teraz niektoré síla zase tlačia na to, aby to bolo tak, že netreba certifikované vzdelávanie typu vysoká škola. My môžeme udeliť trojku, niekto 15 rokov hráva voľba, dostane najvyššiu a môže robiť aj reprezentačné trénera, ale nemusí mať jednu maturitu. Tomu to začína spieť. To znamená, takýto s pretlačením dilatanti nás potom prevalcujú. A potom sa 20 rokov zabudíme, že tam to všetko padlo, takže ja teda dúfam, že nám sa podarí presadiť, aby toto nebolo, aby vy čo sa vzdelávate, aby ste mali plyn, aby ste potom boli schopni vyrukovať tých, ktorí potom budú niesť tú lajku, ako ja sa postražím, ale si myslím, že sa dáva zväčšinu, čo ste tu nemusí nabiť. A dúfam, že to tak aj v budúcnosti bude, lebo momentálne niektoré tie tendencie sú presne opačné, aby to bolo liberalizované, aby všetci mohli všetko, aby ten, kto 10 rokov študuje a žije s tým a je aj na tom závislý, jednoducho pomohol zviesť nejaký, čo si urobí tento kurz. Ale napríklad môj názor je taký, že za tých mojich 8 rokov, čo robím trénera, sa mi ani raz nestalo, že došiel na môj klient a položil mi otázku, že no teda ukáž mi tú licenciu, ukáž mi to, či vyspovedaš. Čiže podľa mňa trošku aj chyba toho klienta, že sa nestará, že kto ho trénuje. Jo, keď idem k právnikovi, tak pozriem si teda, že čo má za sebou odporúčanie, či urobil tú univerzitu a teda. Pri tom trénovaní je to také, že však kamoš mi povedal, je milý, navaril mi Pavel Koláčik, aj ma pohľadka, pochváli ma, aj neviem. Takže... A ešte mi povedal kolena, ako si páčku, ktorom môže byť aj pohľadky, hej? Ja nie je dobrý tréner, tak musí byť nejaký
progres. Máme tu zobrazovať, aj na druhý, že v crossfite sa trénuje dvojfázovo? Áno, treba. A je to možné bez povolených prostriedkov? Ako keby sme naozaj boli veľmi, veľmi racionálni, veľmi sčítani, sofistikovaní, vieme si to z bežnej strany vyslovať tak, aby sme tak z vlastnej skúsenosti a skúsenosti, čo máme v živu, neviem o tom, že to si pre u nás, ale možno to strašne kraja a trénujeme do okazov. To, že sem tam na druhý deň, ja vrchlovi. Vrchlovi, nie myslím teraz tých metráží, ale takých tých vrchlov. Tak stále je to tam. Je to, sú to výborné kontroly v prosite, napríklad Games? Sú aj nás sú. Games má podpísané charakteru a má podpísané dohodu s medzinárodnou dopingovou asociáciou s VADOU. A tie profesory sa to dohodli s tým, že sa odprednosti? Priznám sa, že nie. Osobne nie. Na Slovensku sa nerobia aj vo väčšine nejakých oficiálnejších súťaží typu bodybuilding alebo fitness tie testy, pretože sa vie, že jeden test stojí cez 200 eur, kto by to zaplatil. Aj z tohto to trošku vychádza. Ale čo sa týka toho, tej skladby tých tréningov, ak budem mať dva tréningy, prečo nie? Ak jeden bude technika, jeden bude klasickým metkom, alebo jeden bude navíkom, som schopný to z bežnej strany zabezpečiť. V tom crossfite nie sú dva alebo tri silové tréningy za deň. Aspoň čo ja mám vedomosti, skúsenosti a čo mám naštudované. Tá skladba tých tréningov je práve to, čo mňa na tom crossfite udivuje a z čoho ja ten crossfit využívam. Pretože tá skladba tých komponentov je taká, že tie tréningy sa neopakujú. A z tohto mne osobne vychádza, crossfit nie je zlý. Zlí sú tí tréneri a zlí sú ľudia, ktorí sa za slovíčko crossfit, za slovíčko funkčný tréning, za slovíčko core schovávajú. Sú to tréneri, či ich nazveš rýchloplastný alebo dokoľvek. Čo je funkčný tréning? Čo je crossfit? Prečo vznikajú takéto debaty? Pretože tí ľudia, ktorí nemajú tie informácie, nepoznajú tú filozofiu, nemajú tie základné vedomosti a budú a majú troška väčšie ego, tak to budú sa schovávať za takéto vyjadrenie a budú sa schovávať za takéto termíny a budú tréneri a budú nás válcovať, bohužiaľ. Tak môžem doplniť si, Viktor načal na druhého skrinku, ja by som navrhoval, alebo možno samostatne cieľ, takúto nejakú diskusiu do týmu, na to je naozaj na druhého skrinku, ktorá je ťavu. Ako prepač? My budeme pokračovať, ja dúfam, že vás to zaujíma na toľko, že budete kúmiť na tie ďalšie akcie. Preto sme dnes tam rozhodovali aj tú fyzioterapiu, ani tú medicínskú stránku tých zraní, pretože to bude náporou potom vlastne tej ďalšej tej série, ako byť fit. Takže toto je veľká pandémia skrinka, aby sa kúne pozorovať taký za tie dopingové reaktory a tak ďalej. A keďže to je nájsť, kúne ma sa budeme niektoré ľudia bať, vysloviť svoj názor. Ja myslím si, že trošku je to taká schizofrénia, alebo vláda vždy bude kontrolovať, ale tých náročných kde nechytia. Z dvoch základných dôvodov, jednak marketingového, logistického a jednak, by som to dal, farmaceutického vývojového, aby všetci rozumejú, to znamená, je najkvalitnejšie preparáty nikdy ešte nie to listine, sa na to dodať ročne. To znamená, čo majú z peniazy si vyvinú nové látky, nové, dnes také nové inžinierstvo funguje a tak ďalej, takže tí nikdy nechytia, keď chytia, ktoré nevedia robiť. A ja osobne, keď je teda trošku zvotvorili tú pandémiu skrinku, najväčšie riziko vnímam práve v takomto amatérizme, čo sme sa bavili o všetkých takých tých triatlonistoch, aerobenoch, amatéroch, ktorí nie sú do dopingovo kontrolovaní. A stačí si pozrieť aj práce v našej fakulte, alebo aj vo svete, ktoré robili skrinky toho, že ako sa sype tajnými dotazníkmi, a keď si otvoríte o svojom práci, 80% ľudí vo fitka bežných, dáva zakázané preparáty. A to sú veci, ktoré nie sú na vzor 50 ľudí, ale na stovka tisíc ľudí v západnom svete, 80% na zvyšných 40 číslo. Dokonca tam boli také, že keď by ste sa mohli stavili blízky víťa za 20 rokov, zomriete, budete to brať? 90% Slovákov na to odpovedal, že áno. Tak už sa tu bavím, ja mám indície, informácie, že z našich študentov, ktorí nerobia ani vrcholový šport, tak akože mnohí fíčia na nejakých veciach, ktoré sú detekovateľné, keď robí vrchovú škodu, tak dva roky ešte budú detekovať na starých
klasických steroidných záležitostiach. To sú naši ručení študenti, ktorí to robia v úzorách pre zábavne, aby sa o nejakých iných. Takže toto, keď sme otvorili, tak si myslím, že my sa tu stále hráme, že to nerobí, ale robí sa to, robí sa to vo veľkom, a robí sa to vo veľkom najmä v amatérskom športe. To profesionálstvo to robí u nás možno nie kontrolované, ale vo svete totálne kontrolované na špičkovej úrovni a čo si budeme hovoriť, ako tie ľudia, ktoré teda nebolo, tak výkon nemôžu ísť dole. Skončil som. Dobre, aby sme naozaj obostatenie tých otázok z nákupy, ja by som prečítal tú, ktorá ma načítal. Viete sa radiť crossfit? Je to brúško, disciplína, metóda, forma? Možno to? Z každého. Keď povieš, že to šport, tak... Dneska už to šport? Dobre, ale zo štruktúry športového výkonu je ťažko detekovať, že aká je. Už keď sa budeme baviť o tom, že aké pravidlá sú na to, alebo zaradený šport, tak ako sú jasné, pravidlá na šťastu základňu a súťažné, tieto tak ako jednoznačne už dneska. Federáciu by mohlo ešte. Federáciu by mohlo ešte. Ako je to, že to potrebujeme nejaké? No, potom čaká, je to znamená, ja si myslím, že je to regulárny šport, takže prečo by sme spravili? Takže je to aj šport, je to aj metóda? Je to forma? Je to koncept forma, celkový. Skôr by som to zaradil z môjho pohľadu do tých metód. Metód a v podstate, keď to zoberieš, tá Rainbow kampaň na začiatku bola crossfit, fitness ako šport. To je základ, lebo to znamená, že je tam to súťaženie, je tam to porovnanie, takže šport určite. Metóda áno, keďže využiješ nejakú komplexnú, ale zase i Marian Kielau, keď to budeme brať do tej nejaký do tých detajlov, tak sa to budeme osudovať sa do slovíčkári a bude to... Nerad by som sa slovíčkári, lebo sme tu naozaj taká populácia, ktorá nechce nejaké veľmi striktné termíny počuť. A metóda je trošku niečo iné, môže byť takto široko postavená, takže skôr nás aj ešte potrebuje. Ja by som prešiel na ďalšiu otázku, ktorá tiež má zvýšiť do výborov. Keď sme sa bavili o tom, že štruktúra, respektíve o tých zložkách poskytu, tak je tam aj tá trvalosť, ale povedzme si pokúrne, svetový, na top crossfitery, fakt pohľadne bežia. Ako to je úroveň takých tých naozaj lepších rekreačných bežcov, to znamená, tá vytrvalosť ako taká tá nie až taká zastupená. Ja si nechcem až tak veľmi o to baviť, pozorujeme si napríklad to, že vieš, oni beží 3,3 km v tempe 4 minúty, 10 km, čiže to treba zaujíš 4 minúty rovnej. Mávali. A on je, mávali, dobre. A on je top úplne. No a chcel si povedať na to, že sa tu naozaj pýtať divák, že ako by sme štruktúrovali, alebo ako by ste štruktúrovali silový tréning pre bežca a pre vytrvalostného športovca, ktorý sa chce zlepšiť nie v sile, v tej vytrvalosti. Že na čo by sa mal zamerať? Je možné tým silovým tréningom zlepšiť vytrvalosť? Bežecku? Alebo si môžem rád o tom úlohe tej sily pre tú samotnú vytrvalosť? Bo ak možno ja úprimne poviem, že ja nemyslím si, že silovým tréningom dokážeme zlepšiť 200 km, 10 km silový tréning u bežca, ale myslím v tom, že zabraníme riziko zranenia, že môžeme trošku zlepšiť ekonomiku, úberu, ale ako reálne neviem, že či dokážeme ho posunúť takto. Už si ja to povedal, zlepšiť ekonomiku, zlepšiť výkon. Urobiť prevenciu zranení, dobrú školu mohlo aj zrenovať vytrvalosti. Takže to sú jasné benefity silového tréningu, otázka znie, že akého silového tréningu. Lebo vytrvalosti to potom spozajú tomu, že vidím ich niektorých, že robia kuláčky s malými hodnosťami. Takýto silový tréning. Napríklad. Takú klasické ekonomiky, to sú stovky a stovky výskumov, ktoré preukázali maximálne silové tréningu. Malo pochváľujú tá hodnosť pri starom technike. Jedine vtedy to má efekt na zlepšenie ekonomiky behu. A to zase môžeme vysvetliť väčší návod motorických jednotiek, zväčšenie tuženie systémov a hľadla ich rozprávaní, ktoré mi nerozumejú. Hej. Ale toto sú jasné benefity silového tréningu pre vytrvalca, ale nesmieš to prepačením vyškrtajte to. Pretože keď urobíš to istý veľa, tak naozaj to skončí, ako keď u teba, že ti začnú môžeš začnúť do kríže, robíš tam tú hypertrofickú silu a tá potom ti berie energiu, deštrukcia svojho tkaniva, bla, a nie si schopný to vytrvalosť a zaťaženie tréningu znieť v takom objeme a takým intenzite, ako si chcel. Takže tam potom môže byť kontraproduktívny ten silový tréning. A to by to ty čo máš pozrieť spravo? Nemám nič, ale hovorím, že... No, ja vám to poviem takto, že veľakrát ten silový
silový tréning je naozaj to, že preknovať do pôvodu iba expandera. Ja by som bral silový tréning, ale po stále... Ale zranenie je to opäť. Tedy to skoro pokrát, že si no, viete, že... Expandera a prevencia zranenie, Viktor. To opadá. Ako bez toho, že medicinský tréning, keď robíš expander, je najväčšie zatieženie na konci, a ty potrebuješ najväčšie zatieženie na konci tej excentrickej fázy. To znamená, keď sa budeme baviť o tom, ako robiť benefit, by som povedal, z hľadiska prevencie zranení chronických alebo akutných napríklad obezcov, kde sa baví vrchlovej šlachy, tak ty budem naťahovať expander, to je ako mať tomu bolsť, ani nepomôže, ani neuškodí. Expander, proprioceptívny tréning... Proprioceptívny tréning je niečo úplne iné ako expander. Ale z hľadiska prevencie proti zranení proprioceptívny tréning je afmoga. Ale to nie sú expander. Expander je proprio receptívny tréning. Samozrejme. Tak to mi vysvetlíte nejako. Máme fyzioterapeuta, ktorý sa chce k tomu vyjadriť? Expander a proprio receptívny tréning. Tak skúste mi to nejako vysvetliť. Rád sa veľmi naučím. Rád sa učím celý život a vy a umrť z prostý. Vieš, že na jednej strane, že sú štúdie, že naozaj má maximálna sila, má význam pre toho vytrvalca, pretože nedochádza zväčšenú svalovú objemu, a tie vlákna sú odolnejšie. Aj tá väčšina robotorizácie. Ja viem, že z toho praktického hľadiska to je dosť problém zájdiť do toho tréningu, lebo zoberme si napríklad to, že ako je prvá vec, tak ráno potrebuje plávať. Áno, robí si ju, ale v prvom rade potrebuje plávať. A keď bežec v prvom rade potrebuje proste behať. Je priateľné sa musí držiť nejakú svoju dôvody. A teraz naozaj to není priestor na to, ako ho pripraviť na to, aby mohol robiť tú silu s maximálnou hodnosťou. Ale čo sa vy toho bojíte, že to je úplne nejaký systém iný? Ty robíš väčšinou tuky, cukry, aerobné fosforilácie oxidatívna pri aerobných činnostiach a maximálne silné CTčko, kde sa ty bojíš toho, že nebudeš na to energiu? To je len túto koncentrácii v hlave, že to nechce veľa opakovaní. Prídeš na 20 minút, 3-krát do týždňa, to si vodne urobíš tam 4 cvičenia, 2-3 opakovania a takú je tak lepšiu, že ekonomiku však si niečo prečítaj. Tak som to nemyslel. Myslel som to v tom, že ak je už tu hodne zdarú, že má zrovna si ten systém na že on tú silu robia menečerstve, tam ten voľší menej, všetky tie spierácké cvičenia, oni to roky robili ešte predtým, ako naozaj ten prosím bol. Znamená, že on tu mládež postupne to všetko učiť. A my máme 20-ročného olimpionika, to je som vlastne napríklad Dýcha Valka, olimpionik, triatlonista, na teraz pripravom obdobie na 30 hodín týždeň. Vieme tam my dať maximálnu silu do toho? Nie je to nejaký pripravom obdobie, kde by sa to... Chceš teda zrátiť, lebo ideš trénovať, alebo čo? Nechce, máme ten literárny športovcov, ale my sme... Ja by som to riešil tak, že keď je politická zemná, už by som nič nemenil. Lebo môžem to považovať. Treba to vyskúšať prípravom doby, ako na naše vojny. A naozaj prípravom doby vtedy, keď mi nejde o život a keď mi nejde o olympijské hry. Takže treba to vyskúšať, možno to na mňa nebude fungovať, lebo viete, ja môžeme sa baviť o to, že prečítate si niečo, až keď to na mňa nebude fungovať. Takže chýba na ten článok, že vlastne ten vývoj, že nerobíme to s mládežou, nie? Ale zase na to už povedal, už to robíme, však sú tu crossfit gymy, sú tu chlapci a dievčatá, ktorí už to ovládajú, už chodí do klubov, už budú ich učiť a podobné veci. Ja by som sa to nebal, ako keď to zoberiete pred 20 rokmi, ktorý futbalista vedel drepovať? Ktorý atlet vedel drepovať a premiesňovať? 20%? A sme si mysleli, že akí sme bolci. A teraz už naozaj tuto čo ste tak skoro všetci vaši zrejci základnete, ako toho by som sa nebal. A to pôjde ďalej, sa to bude rozširovať. Tie detská sa to naučia a ja si myslím, že nemáme sa za čo nabiť a vy budete to potom šíriť ďalej, takže zlepšuje sa to niektoré. No to je to za to nebolo. Aj ty môžeš repovať. Gabo ťa naučil. Čo chceš? To je potom na mňa ďalšiu otázku, a to je, že je prosím hodný pre deti a mládež? Som podľa mňa, keď sa to dobre nastaví, tak ja ten silový tréning ako taký má svoje benefity. To už bolo na veľa prednáškach, myslím, že aj na fakulte spomínané, že keď sa naozaj dobre nastaví, keď tam sa nebavíme o nejakých veľkých, absolútnych, nejakých veľkých možnostiach, tak je to len benefit. Benefit z hľadiska. Z pohľadu toho všestranného zapojenia do hudu a tradíciu, myslím, že crossfit je pre deti vhodný. Pretože nie je to len o tej sile, stále sa tu, alebo väčšina z toho, z tejto debaty je o sile. A čo tie ostatné komponenty, čo ten skills, čo tá aerobná kapacita, čo tie koordinačné schopnosti,
A to je, myslím si, že vhodný druh pohybové aktivity pre deti. A do tej síly sa vlastne preškolcujú časové. Tak, takisto je dôležité to nastavenie aj tej intenzity, že pri rozvíjajúcom sa mladom organizme ono môže zbytočne veľa nasilovať, robiť veľké laktátové zaťaženia, takže tam som išiel v rámci tej intenzity veľmi opatrne. Viac by som smeroval na technickú časť a rozvíjal aerobnú kapacitu autocertičko. Chceme to nazývať, že akože prosím pre deti, všetká na prvom príklad, proti gymnastiky, skills, proti atletiky, proti zbierania, možno nejaké také naozaj stoličkami, toto určite áno. A teda zaťaženie aerobného charakteru, ktoré deti nezvládnu, keď niekto to umúčiť, tak to hodobí, to sa má predočia. A ja myslím, že toto sa aj všade robí, keď si do gymnastiky prosíčne, že tam nerobí, ale nie všetké na prvom prípravu, keď je karatista, prídete, neviem, ako robia, takže to si myslím, že akurát by som povedal, že treba dávať pozor, že mali by to začať robiť aj také športy, ktoré nie sú antigravitačné, ako je napríklad plávanie, ktoré si myslia, že plávanie na všetko super. A to zistia, že povedal, že všetky plávky nemajú svojho rozvoja v hľadok, pretože tí nerobili v poverte weightbearing exercises, ako je prosím na skákanie, nosenie, behanie, ktoré vychádzajú do kosti, že sa im prosto len si zistia. A ten skôr tréning, a takýto nejaký tréning, ale nazvime ho možno CrossFit, ale možno 6 krát, ktorý bola príprava, je nevyhnutný, lebo ináč, ktorý sa nebudú robiť, tak ako budú vážne zdravotné problémy neskôr, aby všetci povedať možno najlepšie ako ja. Takže áno, nastavenie nejakým spôsobom zručnostne, koordinačne, nie výkonovo, ako všetko súťaž, ktorý pre deti by som nakázal, ja osobne teda. Máme tu kopec ďalších otázok, väčšinou sú anonymnosť, čo ja pokiaľ prvom na tým, kto píše anonymne, ale nemám. Možno je medzi nami, ako sme počas svojej našej predstavky, máme možnosť, že prišli niekto, že chceme takú otázku, ale bolo tam príliš malosť, možnosť napísať príliš malosť znakov. Je niekto, kto by sa chcel niečo spýtať, ale tým, že čo sme spomenuli, áno, idem. Všetko? Ja? Ideme konflikt, sa rozvedia. Určite to nemajú to nejaký priamy konflikt, ale ja by som skôr vypýtal pre ten crossfit čas. Ten maličký šport, ktorý je tu pár rokov a všetci, ktorí ja teda vedem crossfitu ako metodológii, hej, a všetci prišli z nejakého iného športu. Hej, a ešte není taký crossfiter, ktorý by vyrastal na tom crossfite, ktorý by sme odprávali. Takže možno niekto, že je slabý šprinter, na finále CrossFit Jemských spozretie sú tam také, čo šprintujú voľsky. Rich Froning sa písa hrávo dostal do svojej váhe do spieracké reprezentácie Spojených štátov, ja to nikdy nespieral. Takže keď tomu dáte čas, že tá metodológia bude fungovať, tak takisto vyrastú tí crossfiteri už taký univerzálny, ako analogia môj šport, keď si neviem, nezačal, tak keď v klietkách to bude všetci bol nejaký bývalý karatistí bývalý, boxer bývalý, a tak tam nastúpne. Dneska už sa učia ten boj, už ten box sa učia do tých klietky. Na zemi sa učia do tenistra crossfit, sa bude učiť behať, aby bol v tom dobu. Spierať by bol v tom dobu, takže treba tomu dať iba čas. Takže otázka to není, len vám tak odpoviem, že hovoríte, že to nie, ono to príde, ono to, tá metodológia funguje. Mám 42 súťaže v crossfite a mám najúžšiu promúciu, ako som vtedy mal. A stál som na podiach svetových inoškotej, takže tá metodológia funguje. Trošku si jasne povedal, nerozumiem, čo to je metodológia v crossfite. No, že to už dnes nie je to, že halabal vy vidíte na YouTube z ostrik, že tam robia taký povedz video, tak ten crossfit cvičí celý rok. On má takisto nejakú silovú prípravu, nejakú technickú časť, prípravuje sa na nejaké fázy. Cíli teorizáciu. No, metodológia je veda o tom, ako sa má. Že prípravuje sa na nejaké vrcholité sezóny, a nie je to len také halabal, že ide na to, bol možno kedysi, ale dnešný crossfiter už to robí hlavu. To nikto nepovedal, že tá teorizácia nefunguje, keď chcete byť najlepší vám po športe dneska, musíte to teorizovať, to je jasné. Skôr ide o to, že tam to stojí, a to už bolo naznačené, že stojí to k tomu, že tam sa budú presadzovať špičkové zbierače aj blokov. Lebo vyzerá to tak, že to sú ľudia, bude tam veľká váha, teda veľká hmotnosť, veľký odpor, veľa opakovaní. A tým pádom vytrvalec sa tam nepresadí, nepresadí sa tam špríker, nepresadí sa tam vojevalec, nepresadí sa tam zbierač bývalý, alebo možno silou vytrvalosti disponovaný, ktorý má naozaj také dispozície, že maximálnu silu je schopný navýšiť na veľké trasy. Spieraš, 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 spieraš,
je trošku rozdiel, že možno v technike Agrias Pierat vyrobí 250 mm opakovanie, tak 200 kg by to robí aj roky 4 kg. Tak to je rezultat. Ak by som repoval 200, tak z toho som robil 30 repoval, nič nebol. No, poďme to už je inak na zima. Iná, koľko máš drev? Momentálne, najlepšie by si mal. V histórii 240. 240. Ja som nikdy nerobil jednorazov maxima, že som sa toho bál. Ja som robil také štvorazovky väčšinou. Viem to vyrátať. Už som starý, už to klesá, takže my sa ešte všetci skoro môžete zlepšovať, mne už to len klesá, takže ja už sa teším, keď môžem do 150 prebovať z tých 6 opakovaní, a kedy si som bol schopný 4 rokov z 200 rokov. 150 rokov, že to zrátaš z rozdami, ktoré sú pôdre? Dneska by som možno tých 180-190 ešte, ale nešiel by som do toho, lebo mi prvná žila niekde, ja neviem, čo nešiel by som do toho. Moja zlatá. Premiestnenie také nie je dosedačko, lebo som ho nikdy nevedel, už teraz trošku viem, tam nie je takú roku, tak som robil pred olympiádou, keď som bol vystrať, som mal 95 kg, zo 150 kg som 2x, 3x premiestnenie z problému. A teda som 2x opakovanie raz nejakú 110 kg. Na väčšie som oslávil, to boli všetci ostatní, ktoré sa povedal na slova strach. A na zíbe tiež, teda to karatisti, že si indujú v resci, ja som mal takých zverencov, ktorí boli vesci a prišiel som sa na budiať syne, alebo po 80 zimu som ho zastavil. A my sme na 15 kg závažili veľké zimu a na to na jednej ruky hovorím nožka, kde sme nie. Takže to je to kamoisti, veslári, crossfitteri, zimy, ale atleti, nepoznám atleta, ktorý by používal prípravy veľmi zimy, lebo na to ani netreba, možno kompenzácia, že by nejaký atlet robil veľa zimu, tak to určite nie. Ide na niečo, poskáš sa. To už bolo dávno, no, bolo daj. Chcete byť úspešný, všetci to chceme a každý sa k tomu nejak snaží približiť a
a často teda vznikajú zbytočné konflikty a ja si myslím, že by sme mali si držať spolu ako športovci a by som povedal dávať najavo tým ostatným, že my nie sme obyčajní hudy športovci, ktorí nič nevedia. Lebo keby tu sedeli ekonomovia, určite by otvárali a plakali, že čo všetko v tej športovede sa už vie a že to je naozaj vážna záležitosť, keď chcete byť dneska dobrý, že to nie je len tak, že čo na tej fotovočke tam meráte to kola, kláde, skáčete a prikrádzate sa, trochujete si hudy. To sú tie staré vtipy. A to dneska si myslím, že už nemôže platiť, lebo nemusíte na nej fotovočke, môžete to robiť remia, to som nechcel povedať, všetci musíme na školu, ale bez toho, bez tej edukácie, bez toho zájemného vzdelávania a podpory, ako to nebude fungovať, keď si to budeme si naozaj osočívať, že opiaľ ide tam, že tých tam ničí a vám sa chváli, že je master set a nie je. A neviem, že neviem, kto je slabý a nechcem to zase menovať, kto si to dovolím. A ja si myslím, že naozaj by sme si mali pomáhať v práci naozaj, my sme si vždy myslí, že atleti sú najlepší a všetko vedia, to je rovnakový, ako naozaj sa dá učiť od každého. A myslím si, že tie dobré veci by sme si mali zobrať, takže treba si dobré veci z crossfitu zobrať, aj crossfit si má zobrať dobré veci zo spierania, dobré veci z gymnastiky, dobré veci z atletiky a naozaj sa takto podporovať. Alebo negatívne myšlienky nikdy neprinesú nejaké pozitívne výsledky a tým, ktorý som ja teda určite. Toto je to najdôležitejšie, čo by sme si mali zobrať, možno sú to nejaké dávaniny podľa vás, ale toto mne osobne najviac chýba v slovenskom športe, aby sme si naozaj sa podporovali, keď je to nie to ľahko, lebo každý si chce toho koláča zobrať najviac a každý chce najviac peniazy, najviac zerovali, aby sa mal dobre. Ale teda si vedomím, že nemôžeme to riešiť, ako to na Slovensku vieš, že to robí z dokola pozera sústavy musia zrieť. A toto je náš pohľad sprostá, a to by som sa chcel, aby sme sa dožili, aby to nebolo. By som ešte mohol k tomu celkovému nejakému posolstvu a nemusí to byť o športe. Ak sa budeme správať ako hlúpi športovci, tak nás budú brať ako hlúpi športovcov. Je na to krásne moto od Foresta Gumpa, ktorého ja mám osobne veľmi rád, trénujte ho každý hlúpi. To znamená, že správajme sa, trénujme tak, ako chceme, aby nás tí ľudia brali. Nebudú nás brať ako vysokú potrnácovú, nebudú nás brať ako hlupákov, ktorí sa trikrát denne sprchujú, ale budú nás brať ako erudovaných, vzdelaných ľudí, ktorí sa vedia vyjadrovať, ktorí majú tie vedomosti a ktorí to budú posúvať niekam, kde to má efekt a progres. Dominik, pár slov na záver. Ja by som vám chcel dať taký podnet aj ľuďom z fakulty, že však môžeme to nejak spojiť, niečo premyslieť a urobiť nejaký výskum, nejaké meračky. Myslím si, že už je to celkom zaujímavá skupina ľudí, ktorá dlhodobejšie trénuje istý charakter tréningu a možno nejaké zaujímavé výstupy a zaujímavé informácie z toho sa dovedete. Dámy a páni, ja by som chcel veľmi poďakovať za to, že sme prijali naše pozvanie. Posledná otázka. To úplne dole. Aký má maximum na drev. No, naposledy, keď teda spomňa Gabo Kuzko teda ma učil, tak som prišiel za ňa a hovoril, že Gabo už som mal 90. A hovoril, že dobre, pokračuje. A potom som prišiel, že Gabo už som mal 100, že dobre, čo bude opakovanie.